Takže to bolo kruté. Go! Dobre, plávame. Aj, ty smrde! Poďme preč. Hej, Julo, bacha, ma tu hovoril. I will return the fire. A mali by sme to otočiť ľudia ináč. Čo to je? Aj. Servusti, ako sa máte takto inak? Čo tu tak? Pedler. Na splave. A berú. Les by som povedal. Počkaj, my stojíme tako na mieste. My po francúzsky, nie? Aha, nech si sám vo vode. Ujo. Už sme tu sami. Sami vyťahnem. Not alone here. Počkaj, mám tu oné kvapku. Vieš nás cez tú pravú stranu, tam kade chceme. Not alone, my pokojíme na gotiku. Gotik. Jaj. Oj, popod. Kde si? On nám podpláva. Čo to je bulo? Akurát záber. Dal si to ešte aj s brýlami. No, to je, keď tvoja hlava zavadila moju riť. No nič. Teda ako chlap, ne? Aby sme to odišli. Like a boss.